tomto zadaní si ukážeme prácu s binárnym stromom. Zase pripravil som si niečo, už aby to bolo nachystané, aby to netrvalo dlho. K zadaniu, keď sa vrátim, čiže napíšte program, ktorý uloží prvky kolekcie do binárneho vyhľadávacieho stromu, kde teda cieľom je vytvoriť kolekciu, ktorá bude uchovávať meno a vek, a ďalej binárny strom, kde vlastne nejakou funkciou vložíme tú kolekciu do toho stromu, aby splňala teda nejaké kritéria binárneho vyhľadávacieho stromu, kde ich budeme porovnávať. No a potom si to skúsime ešte vypísať. Takže ja som si vytvoril normálnu konzolovú aplikáciu, kde vlastne domain som si už nachystal na pridávanie teda tých osôb do zoznamu, následne vytvorenie stromu a výpis stromu, čiže túto štruktúru, samozrejme osoba, úplne jednoducho trieda, ktorá obsahuje dva parametre meno a vek, jednoduchý konštruktor a následne gettery, settery. To myslím si, že nie je čo riešiť. Zoznam, podobne ako pri kolekcii v zadaní, ktoré sme robili, tak v princípe mám linked list ako vlastne zoznam osôb, kde môžem pridávať osobu a následne aj pracovať s tým zoznamom. Tým, že mám private ten zoznam, tak potrebujem vlastne vrátiť ten zoznam potom do neskorších fáz. No, teraz si vytvoríme ten strom a jeho štruktúru. Dalo by sa to prirovnať k dynamickým štruktúram, čo sme robili, a s tým teda, že každý strom má nejaký vrchol, od ktorého sa to teda vetví buď na ľavú stranu alebo na pravú stranu. Takže skôr než sa pustíme do stromu, začneme vrcholom. No a vrchol bude teda obsahovať informáciu o osobe. Osoba private. Ďalej bude, to nechám public, informáciu o teda kvázi niečo podobné, ako dynamicky bol nasledujúci alebo ďalší, tak tu budeme mať ľavý a pravý vrchol, takže premenu typu vrchol ľavý, pravý. No, spravíme konštruktor. Zase mohli by sme aj pomocou insert code. Tak, no a ešte si spravíme jeden getter. Tým, že som nechal vrcholy ľavý, pravý public, tak budeme k ním priamo pristupovať. Ako áno, malo by to byť private a zase cez gettery, settery, ale aby ste mali lepší prehľad v tom kóde potom v strome, lebo trošku je to komplikované, aby ste tomu rozumeli, takže zoberiem si iba getter get osoba, no, veľké O, osoba, get osoba. No a vrátime toho človeka. Dobre, takže to máme vrchol, respektíve každý ten bod alebo každý ten prvok toho stromu. Čiže samotný strom má koreň, čo je vlastne začiatok toho stromu, od ktorého sa ďalej odvíja vlastne celý ten strom a nejak sa rozvíja doprava, prípadne doľava. Začneme zase normálne konštruktorom, kde podobne ako v dynamickej štruktúre na začiatku je strom prázdny, takže koreň nastavíme na 0. Poďme si spraviť vkladanie, dajme tomu, teda budeme mať strom osôb, takže vkladanie tých osôb do stromu. Public void vlož osoba O
No a podobne zase ako pri dynamických. Musím skontrolovať, či je strom prázdny. Ak je strom prázdny, to znamená, že koreň rovná sa 0, tak vytvorím nový vrchol práve na mieste koreňa. Takže koreň, pridať new vrchol a ďalšie nasledujúce nie sú, takže ľavý pravý je 0. V opačnom prípade je to trošku zložitejšie, takže vytvoríme si na to metódu, ktorej budeme zaraďovať buď doprava alebo doľava. To vlastne máme určené v tom zadaní, že chceme, aby podľa ABCD boli usporiadaní a využijeme na to práve metódu convertu, takže ja zavolám metódu zaraď, kde budem mať osobu a budem mať ten vrchol, ku ktorému to zaradím. Takže vytvorím si metódu zaraď. A nejakú pomocnú premenu i vrchol. Takže porovnáme. Takže if i vrchol bodka get osoba bodka get meno compare to osoba o bodka get meno je väčšie ako 0, takže sa nepomýlim, ak áno, tak sa ospravedlňujem. Takže ak je vrchol pravý je rovný 0, čiže dáme ju doprava, to znamená, že malo by byť za ním, alebo budú tie od A po. Jednoducho, ak je v ABCD skôr, tak pôjde doľava, ak je v ABCD neskôr, za ním pôjde doprava. No tých s číslami, ak je číslo menšie, tak ide doľava, ak je väčšie, ide doprava. Takže ak vrchol pravý je rovný 0, tak vytvorím tam nový vrchol, presne ako pri tom vkladaní, s tým tež O a zase pravý ľavý budú 0, else zaradím tú osobu O zase o stupeň nižšie, to znamená i vrchol bodka pravý. Týmto sa vlastne posuniem zase o úroveň nižšie, ak skontrolujem to, či zase je menší ako ten, čo je pod ním. Else v opačnom prípade spravím úplne to isté, len s ľavou vetvou, takže i vrchol ľavý, ak je rovný 0, tam znamená, že tam nič není, vytvorím. V opačnom prípade ho zase zaradím. Vidíte, využívame tu ako dynamické štruktúry, tak aj kvázi rekurziu, lebo vlastne náram sa, úplne to nie je rekurzia, ale náram sa do toho vlastne do toho stromu hlbšie a hlbšie, a keď narazím na to, tak tam ho vlastne zaradím. Dobre. Teraz ešte potrebujeme, toto by sme máme teda akože v prípade, že vkladáme nový prvok, a teraz potrebujeme spraviť ešte to, že ten zoznam tam vložíme. Takže public void, jak som si to nazval, pardon, vytvor strom zo zoznamu, takže bude tam musieť byť parameter zoznam. No a budem ho prehľadávať. Zase môžete využiť na to iterátor, ak viete, ja s tým budem bojovať takto, že i je menšie ako z.get zoznam.size. Totiž to, aby som pristúpil k tomu zoznamu, čo je v zozname, tak za to tu mám to get zoznam. Dobre, k tomu linked listu priamo, konkrétne. I++. No a to, čo budem robiť, budem si načítavať osobu do nejakej pomocnej premennej z toho zoznamu. To už sme robili pri linked, pri tom array list, pri kolekciách vlastne. A z.get zoznam.get i. No a následne vložím tú osobu do stromu. Čiže to je presne to, čo robím tuto.
Takže budem mať ten zoznam a ten zoznam potom budem vkladať po jednej osobe vlastne z toho linked listu do toho binárneho stromu. No a ešte by som si mal spraviť nejaký teda ten výpis tých prvkov, alebo respektíve tam bolo v zadaní, že vypísať zostupne, to znamená, že od konca ABCD na začiatok. Takže výpis strom mám nazvanú tú metódu. Takže public strom s tým teda, že potrebujem tam mať nejaký parameter, kde budem začínať. Ešte sa skontrolujem, či som to dobre napísal. Výpis strom, áno, dobre. Čiže budeme ho prehľadávať tak, že najskôr sa pozrieme doprava, to znamená if i vrchol bodka pravý je rôzne od 0, tak zase sa vnorím, idem úplne doprava, po tom strome i vrchol pravý. Ak už sa dostanem úplne na to práve miesto, tak potom vypíšem to, čo sa tam nachádza. I vrchol bodka get osoba, vypíšeme iba meno, get meno. No a potom následne prehľadám ľavú stranu úplne podobne, čiže ak i ľavý je rôzne od 0, tak zase sa vnorím do tej ľavej vetvy toho stromu. No. A mám to presne naopak, to znamená, že buď som sa pomýlil, pravdepodobne som sa pomýlil tu, kde mal byť asi menšie ako 0, ale nevadí. Ak by som to chcel opačne, kľudne by stačilo, keby vymením, že vypisujem najskôr z ľavej strany a potom pravej, najskôr idem úplne doľava a potom doprava. Čiže keby to skúsim vymeniť v tom výpise, ľavý, pravý, tak teraz to mám zase opačne podľa ABCD, takže možno je, že som sa pomýlil, teraz som si neistý, ale samozrejme viete to potom otočiť. Rozhodujete o tom vy na základe toho číselného, že či ich zaradíte doprava, kde by mali byť väčšie, alebo doľava, kde by mali byť menšie. No a vlastne vkladal som tam tie osoby, ako vidíte, v náhodnom poradí a vypísal mi to v tom zotriedenom poradí. Takže to je taký úplne najjednoduchší príklad, ako využiť binárny strom.